stále chýba individuálny titul majstrov sveta, hej. Čiže toto je taká hlavná motivácia. A my sme mali aj tak v pláne, že keby bolo naozaj veľmi zlé, tak to, že chceme stále športovať, nám nemôže nikto zobrať. No a bola táto možnosť, my sme to skúsili minulý rok a naozaj ukázalo nám to, že má to význam, pretože keby sme išli do toho s tým, že bojujeme o finále do 10. miesta, tak by sme zvažovali naozaj definitívny koniec kariéry, ale nám sa podarilo atakovať medailové umiestnenia, dokonca sme boli aj na stupňoch víťazov, čiže je tam naozaj šanca reálna na to, aby sme mohli získať titul majstrov sveta a my urobíme všetko preto, aby sme o neho zabojovali.